Chcem ukázať jeden skvelý konfigurátor, ktorý sa bude určite všetkým vám hodiť. Nie len pre vás osobne, ale aj pre vašich koncových zákazníkov. Keď si na ňo klikneme, je na oficiálnych stránkach Ajaxu, podotýkam. To znamená, že ak pôjdete do svojho webového prehliadača a dáte si oficiálnu stránku Ajaxu, čo je ajax.systems, tak v pravom hornom rohu máte Assemble Kit ikonku. Ako náhle si na ňu kliknete, presmeruje vás na tento konfigurátor systému a tu nás si veľmi jednoducho viete vykonfigurovať nejaký systém podľa požiadaviek zákazníka. Čiže stačí si so s koncovým zákazníkom sadnúť alebo navštíviť v podstate ten daný objekt, ktorý máte zabezpečiť a viete si veľmi rýchlo vyklikať. Môžeme si na ukážku urobiť veľmi rýchlu inštaláciu, povedzme zabezpečujeme rodinný dom, čo chceme zabezpečiť. Čiže budeme riešiť zabezpečovačku klasickú, vnútornú, vonkajšiu nepotrebujem, panic button taktiež nepotrebujem. Čo sa týka kamerového systému, povedzme, že chcem jednu kamerku na garážové stanie s klasickým IR prísvitom, nepotrebujem tu nahrávať, použijem microSD kartu. Čo sa týka požiarnej ochrany, tak samozrejme chcem tam nejaký požiarny hlásič. A čo sa týka domácej automatizácie, tak povedzme, že chcem len detekciu proti zatopeniu. Tak, vyklikal som si v podstate, čo všetko chcem v danom dome, v našom prípade zabezpečiť. Teraz sa presunieme na parametre toho domu, to znamená, že OK, zabezpečujeme jednoposchodový dom s 4 miestnosťami, s 2 vstupmi, jeden vpredu, jeden vzadu a povedzme, že má 5 okien. Tak, tu si vyberáte funkcionality naviac, to znamená, chcete PIR detektory s fotoverifikáciou, povedzme, že áno. Chcete ochranu aj garáže, povedzme áno. A ďalej chcem tam klávesnicu a chcem tam nejakú kľúčenku na ovládanie tejto klávesnice. A systém vám automaticky vygeneruje najekonomickejšiu variantu. Že vy si túto variantu samozrejme môžete kedykoľvek zmeniť. Poviem príklad. Tu nám mi vygeneroval Hub 2.2G, pretože je lacnejší ako verzia Hub 2 4G, ale ja si poviem, že chcem radšej tú 4G sieť využívať, čiže pridám nový hub, pridám 4G hub a ten 2G hub si jednoducho odoberiem. Ďalej tu máme kľúčenku, povedzme chcem pre seba aj pre manželku. Ďalej mám ochranu dverí, dvakrát, glass protect, čiže triešťak pre všetky okná, ktoré v domácnosti mám. Definoval som, že tam bolo 5 okien. Jedna domáca sirénka, jedna klávesnica na vstupe a tu si môžem vybrať, koľko tagov alebo kariet chcem. Tak povedzme, chcem ďalšie 2 tagy pre svoje deti. Ďalej tu máme kamerku s fotoverifikáciou, keďže sme zaklikli, že to chceme mať aj fotoverifikované do každej jednej miestnosti. A máme detektor záclonový na garážové stáne. Ďalej tady máme jednu vonkajšiu kameru s montážnym boxom, pokiaľ chcete, nechcete, to si môžete samozrejme vybrať. Ďalej máme tu na detektor požiarny do každej miestnosti, povedzme, že tam to potrebujem len do garáže a do kuchyne. A ďalej máme detektor zaplavenia, tak tam si to dám do kúpeľne a do kuchyne. Fajn. Dostali sme sa na koniec zoznamu a celý tento zoznam si viete takto jednoducho vygenerovať v PDF-ku a môžete to uložiť, vytlačiť, zdieľať s koncovým zákazníkom. Ako vidíte, nie sú tu žiadne scény, sú to len prvky a ich počet. To znamená, že takto to môžete poslať koncovému zákazníkovi, on vám to schváli, vy nám to len prepošlete a my vám to naceníme. Veľmi, veľmi jednoduché nacenenie, veľmi jednoduchý spôsob, ako objekt zabezpečiť. A môžem si to rovno vytlačiť, alebo môžem to uložiť, alebo zdieľať. Verím tomu, že tento konfigurátor sa vám bude naozaj hodiť pri vašej práci. Ešte by som vyzdvihol našu stránku www.zabezpečenie.abas.cz, kde sa vždycky dozviete o novinkách Abasu, o termínoch školení. Taktiež pokiaľ sa vám tento systém zapáčil, budeme veľmi radi, ak by ste sa zúčastnili našho certifikačného školenia, kde budete mať možnosť získať certifikát a inštalovať tak hybridný systém Ajax. Školíme po celej Českej republike, môžete sa prihlásiť do Prahy, do Plzne, do Hradce Králové alebo do Ostravy, teda okrem Brna. Pokiaľ by sa vám
vám páčilo tento systém, páčilo to aj certifikačné školenie, máme množstvo skvelých zliav a možností, ako si to osahať aj doma. Môžete si zapožičať testovaciu sádu, ktorú si doma otestujete na 2 týždne, v prípade, že sa vám to bude páčiť alebo bude sa vám to hodiť do nejakej inštalácie, môžete to odkúpiť za zvýhodnenú cenu